Chlapík v lietadle sedí vedľa toho pasažiera a teraz hovorí, no teraz vám rozdáme píšťalky pre prípad, že by muselo lietadlo pristať na mori, tak budete mať píšťalky, aby ste odplašili žraloka. A ten chlapík hovorí, počujete, ja mám takú smolu, že ja určite vyfasujem buď píšťalku bez dierky, alebo natrafím na hluchého žraloka.